출혈했다. 찍어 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 오시게 찍어 찍어 찍어. 반이 뭐야? 헬라심. že počas mojej neprítomnosti sa nič zvláštneho nestalo a oddelenie si zodpovedne plní všetky mnou zadané úlohy. To ste chceli povedať? Presne, presne to som chcel povedať. Ako ste to vedeli? Mlčte, Veverkovský. Nie, nie, nie. Áno, vy aj vy od budúceho týždňa po dennej službe nastupujete na nočnú na vedľajší okrsok. Boborovský. Aj Boborovský. Aha. A prečo tam máme nastúpiť? No. Ty čo sa tak debilne vypituješ? Ty čo sa tak debilne vypýtaš, že prečo to, čo máš na výraz v tom debilnom sprostom ksichte? Lebo pani moja rozhodla, preto! Vo vedľajšom okrsku majú črevnú chrípku, musíte ich zastúpiť. To si nevedel? No. Ale čo však, radi ich zastúpime. Každá korunka dobrá, nie? Každá. No a ja potom mojej ženuške môžem konečne dať peniažke, ona si môže objednať čo? Narcisy zo Švajčiarska. Áno. Áno, ale žiadne príplatky nebudú nať Maroš. A to prečo? Áno. Ty čo sa zase tak debilne vypituješ? Ty čo máš za výraz v tom debilnom psychke? Čo sa zase vypituješ, že prečo, prečo? Prečo, frle, prečo? A vlastne prečo? No, to už netríme. Aha. Rezort vnútra prešiel na krízový režim. Máme tu aj ďalšie opatrenia. Poprvé, na benzín do služobného auta sa budete musieť poskladať z vlastného. Čože? Po druhé, keď pôjdete na zásah, musíte použiť len jeden revolver. Jeden revolver? A čo si ho budeme požičiavať navzájom? Alebo... Z ručky do ručky. Nech sa páči. To nebol fór.